Vítajte pri novom videu. Dnes tu máme dlho očakávané odpaľovanie stromov. Keďže ste si tento typ videí minulý rok fakt obľúbili a malo to naozaj veľa zhliadnutí, tak samozrejme musíme pokračovať aj tento rok. Máme tu nejaké petardy, nejaké sáčky s flash powderom, ktoré si odpalíme všetky tri naraz, mambu 18 gramovú, dumbumky a titan blitz. Takže je toho menej, ale za to sú tu celkom zaujímavé veci, takže myslím si, že to bude stáť za to. Odpalíme si to tak, jak vždy, že si navrtáme dieru. Tu máme nejaké vrtáky. Zaštuplujeme si to, hádam tie štuple budú pasovať, tie vám ukážem za chvíľku a odpálime. Tá 18 gramová mamba by už mohla dať celkom pekný strom. Samozrejme budeme odpaľovať suché stromy, takže nebojte sa, živé stromy neničíme. A nakoniec si odpálime tieto 3 sáčky, ktoré majú každý 15 gramov flash powderu, takže dokopy 45 gramov, čo by mohlo byť naozaj dobre. Takže nebudem tu už ďalej obkecávať a poďme sa pustiť do odpalu. Začíname s petardou Titan Blitz, je to takáto malá modrá petarda, ale je naozaj silná, je od Funke, 4 gramy zlože, titánový efekt. 19 vrták tu máme, štuplík, ktorý hádam bude pasovať, keď nie, tak si ho opaskujeme. A dáme si to do nejakého stromu, ktorý vám ešte samozrejme ukážem, ale musíme ho prvé nájsť. Začíname s týmto stromom tu vpravo, je taký akurát veľký, myslím si, že na tú 4-gramovú petardu nie je úplne vysoký, ale aj tak si myslím, že by ho to mohlo odpáliť. Tuto niekde je aj taká puklina, do ktorej by sme si to mohli vložiť, ale samozrejme si to navrtáme, zaštuplujeme a dáme tam. Dieru máme navrtanú, 4-gramová petarda, zasuneme si ju tam, dáme si tam tento štuplík a odpálime si to. Som zvedavý, že či to ten strom zhodí, ale dúfam, že hej. Ale možno si pamätáte, že skoro v každom videu tie stromy moc nepadali, takže uvidíme. Poďme na to. Pozerajte na to, jak parádne sa nám to podarilo zaštuplovať, drží to tam, je to skoro až v strede, alebo možno aj v strede a ideme si to odpáliť. Hlavne to neskúšajte doma, alebo sa poriadne vzdialte, pretože je to nebezpečné a poďme na to. A strom je mínus. Tuto vedľa mňa padol kúsok dreva, parádne nám to ten strom odpálilo. Dobre, že sme ho dali do tej pukliny, pretože myslím si, že to naozaj pomohlo. A pozerajte na to, aký krásny rez nám to tu spravilo, jak keby to je odpílené. Strom je tu na zemi, takže hneď prvý odpal sa vydaril, takže to bude asi znamenie, že toto video bude stáť za to. Ďalej si ideme odpáliť jednu z petard Dumbum 5G. Myslím si, že má okolo 5 gramov, je stále kvalitná, aj keď je nová. A ak sa ešte vyrába, tak som na to zvedavý, že aké budú tie tohto ročné, ale tak to uvidíme možno. A ideme si navrtať dieru, zase 19, zase vám to ukážem a poďme na to. Ako ďalší strom som si vyhľadol tento tu v strede. Je celkom vysoký, hlavne oproti tomu predtým, moc to tam nevidíte, pretože ide až do tých korún. Ale není v dobrom stave, je celý ošúpaný, rozbitý, takže myslím si, že by ho tá 5-gramová petarda mohla zložiť. Ideme si navrtať, predĺžili sme si knot a poďme na to. Takže dieru máme navrtanú, petardu máme nachystanú takto s predĺženým knotom. Ten strom nie je úplne najväčší, ani vrták najdlhší, takže hádam sa to tam bude mestiť a ideme si to tam vložiť. No, takže takto to asi končí, takže dáme si to asi takto, keďže strom ani vrták nám nepraje. To čo má znamenať? Čo to sú za dumbumky? Prečo sa to nechytí? No nič, počkáme chvíľu, pojeme sa tam pozrieť a uvidíme čo s tým. Takže petardu máme opravenú a ak sa teraz nechytí, tak jebeme na ňu, ale hádam sa chytí. Tak, toto som chcel vidieť. Oprava sa nám pekne podarila, bolo tam aj celkom dosť veľa času a ešte nám dokonca aj padol ten strom, ktorý sa síce zachytil, lebo sa oprel, ale aj tak paráda, ideme sa pozrieť bližšie. Kúkajte na to, jak nám skončil strom, celého to rozštiepilo, tu je ešte takýto kusisko, tu ostal len pník a takto nám tuto visí, proste sa oprel, ale tak to je jedno, hlavné, že ho to odtrhlo a pokračujeme na ďalšie. Ako ďalší kandidát je podľa mňa vhodný tento strom, ktorý tu môžete vidieť. Je celkom vysoký, aj dosť hrubý, ale tuto dole má zase z neho proste urvaté. Takže tam, keď si to navrtáme, podľa mňa aj 5-gramová petarda ako Dumbum 5G by ho mohla teoreticky odpáliť. Ale ak nie, tak tam možno dáme tú mambu, alebo potom sa zase presieme na ďalší. To ešte uvidíme. Petardu máme predlženú, takže ozvem sa vám pred odpalom. Ten
Tentokrát sa tam podarilo dokonca dať aj kúsok štuplu, takže o toto bude lepšie a ideme sa poriadne vzdialiť a poďme na to. Tak veru, poviem vám, že toto som nečakal, pretože bola to poriadna rana a strom nám to celý zložilo. Takže dnes ideme bomby, stromy tu padajú, jak majú. Dosť veľký strom, dosť malá petarda, aj tak ho zložila, takže na tú 18 gramovú a potom tie 3 15 gramové si môžeme vybrať poriadny kúsok. Ukážem vám aj pník, moc z neho neostalo, strom nám nádherne padol. Pomalinky sa už blížime do finále, máme tu túto 18 gramovú mambu, je to celkom poriadna petarda, dosť pekná rana a potom čo som videl, čo robia tie 5 gramové dumbumy, tak na túto si nájdeme parádny strom, máme aj štuplík a poďme na to. Takže ľudia, konečne sa nám podarilo sem napasovať petardu mamba, aj sme to poriadne zakliesnili, nech to tam drží, knot vytrča. A môžeme si to ísť odpáliť, ale bohužiaľ to už bude pre nás posledný výbuch na dnes, pre vás ešte nie, pretože našťastie poznáme strih, ale vybili sa nám obidve vrtačky, takže my zajtra pokračujeme, ale vy to budete mať v kope a už to nebudem obkecávať. Ideme si odpáliť mambu v tomto obrovskom strome, ktorý som vám ešte asi neukazoval, takže dosť si veríme, ale po tom, čo som videl tie 5 gramové petardy, tak možno by ho aj mohla odpáliť, ale tak uvidíme, poďme na to. Čo vám šíbe? Pozerajte na to, strom nejako stojí, ale padol z neho vrch a je tam úplne len na vlásku, možno ešte aj padne, takže hádam nie na mňa. Rana obrovská, petarda nám pekne vybuchla. A kúkajte na to, jak to vyzerá normálne. 80% z toho stromu chýba, všade tu lietali kúsky, ale boli sme dostatočne ďaleko. A myslím si, že keby chceme, tak ten strom vieme zhodiť, takže to možno uvidíte za chvíľku. Takže strom máme konečne na zemi. A po asi 5 minútach zhadzovania sa nám to podarilo. Ale fakt veľký strom, myslím si, že toto je aj najväčší, aký sme odpalovali aj takto pekne na zemi. A to hlavne vďaka mambe, ktorá mala 18 gramov. Ak by ste chceli vidieť samostatné video zo zhadzovania tohto obrovského stromu, tak ho už teraz nájdete v sekcii pre členov, pretože rozhodol som sa, že ho vydám samostatne, lebo je celkom dlhé, naozaj zábavné a nechcem, aby ho videli úplne všetci. Takže ak ma chceš podporiť, tak sa môžeš pozrieť do sekcie pre členov, kúpiť si hociaké členstvo a uvidíš aj to video. Tak, máme tu pokračovanie tohto videa. Pre nás prešli 2 dni, pre vás prešlo len pár sekúnd. Tentokrát tu máme 3 takéto sáčky s flash powderom, v každom je 15 gramov, pripojené elektrickými pálnikami. Nájdeme si nejaký poriadny strom, navrtáme diery, konečne máme nabitú vrtačku aj dve baterky, takže hádam to tentokrát vydrží, ale tak to musí. A ideme si nájsť strom a poďme na to. Takže našli sme si tu takýto strom. Podľa mňa je dosť veľký, poriadne vysoký, má ešte aj trošku korunu, samozrejme suchú, ale ešte nie je úplne spráchnivený, takže trošku sa obávam, aby to neprežil, ale tak máme 3 sáčky s 15 gramami, ktoré si tam uložíme a mohlo by ho to roztrhať, dúfam v to. Ak nie, tak budem trošku smutný, pretože nakoniec by sa patrilo, aby padol. Pomalinky už vrtáme prvú dieru, kamarát aj brúsil vrták, tak hádam to pôjde poriadne. Musíme navrtať 3 tieto 30-ky a ideme si to tam dať. Takže diery máme navrtané, všetky 3, pekne sa nám to podarilo na jednu baterku, takže ešte jednu máme v rezerve, ale však to treba už nebude. A môžeme si skladať tieto sáčky dovnútra. Ako môžete vidieť, pasuje to perfektne. Trošku si to tam zatlačíme a ideme na ďalšiu dieru. Parádne pasuje. Tu máme ešte tretiu. Všetko nám to tam pekne pasuje a ideme na štuple. Takže máme to tu nabité, palníky nám už trčia. Máme tam aj štuple, je to tam natlčené, zaštuplované. Samozrejme všetko s bezpečnostnými opatreniami. A ideme si to pomaly pospájať a vzdialiť sa. Pozerajte na tie profesionálne rozvody, jak sme to tu pospájali. Hádam to vybuchne, ale popravde si myslím, že sa tam niečo pokazí a nechytí sa to na prvý. Takže keď takto budeme opravovať, ale tak... Káble máme už predĺžené, už si tam dáme len to odpaľovacie zariadenie. Ideme sa naozaj vzdialiť, možno to dám aj na statív, ešte uvidím. A poďme si to odpáliť.
Tak chlapci, jak sa hovorí, toto bola čistá fantázia. Pozerajte na to, sem nám padla tá koruna toho stromu a na tento pník som chcel dať ten statív, tak toho sem prichytiť, takže keby to sem dám, tak mobil je pravdepodobne mínus, aj dva mobily. A pozerajte na to, strom nám tu parádne ostal takto zachytený. Síce nepadol, ale aj tak si myslím, že ten výbuch bol nádherný a nádherne ho to odrazilo. Tu môžete vidieť takýto kusisko dreva. Tuto je nejaké poškodenie na ďalšom strome. Neviem, že či sa tam buchol alebo čo. A kúkajte na to, jak to tu vyzerá. Sem sa oprelo takéto drevo, alebo skôr zapichlo, aj tam poriadne drží. Odpaľovacie zariadenie to len tak prežilo. A nádherný výbuch, fakt akože na to, že to boli hen také sáčky s flash powderom, tak čistá fantázia, ak sa hovorí. Nakoniec sa toto video veľmi vydarilo, pretože pozerajte, jak ten strom skončil, úplne parádne to padlo. A myslím si, že celé to video nakoniec bolo fakt dobré, pretože skoro všetky stromy nám padli, iba ten jeden z 18 gramov nám padol až našou pomocou, ale aj tak myslím, že sa to úplne vydarilo. A už to bude koniec pre toto video. Samozrejme, odpaly stromov ešte uvidíte túto sezónu. Možno si tam dáme nejakú kobru 8, alebo si ich budeme odpalať takto od pníka. Ale aj toto bolo naozaj dobré. A ja sa už s vami lúčim. Ak sa vám toto nabité videjko páčilo, nezabudnite dať like. Ak ste tu noví, nezabudnite dať odber. A zatiaľ sa majte a čaute.